Čau, takže dneska ráno 6:30. Mi zvoní telefón, volá mi Peťa, či predsa len nechcem ísť bežať Liptov Ride. Konečne, pretože som celý týždeň otravoval s tým, či nejaký tým nehľada bežca do štafety. No tak dávaj. Okamžite sa presúvam autom na Liptov, kde týmy finišujú prípravu. Ja stíham o 8:30 štart prvej časti štafety Horský bicykel. Liptov Ride je už legendárny štafetový pretek, kde za sebou idú ľudia disciplíny horský bike do Jasnej, ski alp na Chopok, freeride z Chopku, trail run do Mikuláša a v finále kajak na divokej vode. Môj nový tým ma berie autom do Jasnej, kde nás čaká neskutočná podmienka a počasie. Viacerí sa tu zhodujú, že to je najlepšie počasie za posledné ročníky. Ja som tu prvýkrát a mám teda veľké šťastie. Toto je môj tím, firma Visim, ktorá dokonca zo svojich zamestnancov postavila 3 týmy. Čakáme na našeho prvého člena a Dano za chvíľku prichádza na bajku, po 20 plus kilometroch predáva Peťovi na ski alp. Ten si to rovno hobuje hore na Chopok. Moja časť bude dnes beh, kde mám stále nejaké 2 hodinky čas, takže nejaká rozcvička, užívam si mega vibe na odovzdávke, pozorujem ostatné týmy, kde freerideri po tom, čo zjazdili žlab z Chopka, doslova došprintujú a odovzdávajú bežcom. Kubo priletí, odovzdávku ani nestihneme natočiť a ja vyrážam na svojich 16 trailových kilometrov z Bielej púte cez Demenovskú dolinu do Mikuláša. Najskôr ma čaká výživný uphill na Ostredok, fotky, výhľady, symbolický cintorín. Nasleduje parádny downhill z Ostredku k jaskyňam. Toto si mega užívam, ďalšie fotky, speedgoaty na nohách, full mode on. Menej už si užívam nekonečnú Demenovskú dolinu, kde je to viac už rovinka a moje nohy mi dávajú pocítiť náročný bežecký týždeň. Na konci doliny sa preklapám do druhej polky a presúvame sa na polia. Je to síce trochu nuda, ale za to veterno. Aspoň tu máme parádne výhľady na západné Tatry. Darí sa mi ubehnúť pár ľudí a raz, dva sme v Mikuláši. Ešte jedna otočka a už idem do cieľa, kde po 16 km odozdávam štafetu kajakárovi Jarovi. Toho pozbudím. No, trošku sa nám tu vykúpal, každopádne epický finish tejto našej partičky. Neskutočne som si to užil, v Jasnej, na trati a hlavne tu v cieli. Veľmi dobrý vibe, podobne zmyšľajúcich ľudí. Díky raz ešte Peti a Visim týmu, že ma zobrali do týmu, absolútne epický deň na horách.